Myslím na vás. Poplietla som vám hlavu? Veľká láska prináša veľké problémy. Táňa Pauhofová. Prosím ťa, choď preč! Klára Isová. Prečo sa všetky blbé veci dejú tebe? V romantickej komédii. Urobil ti Hemendex? No. Podľa bestselleru Evity Urbaníkovej. Milujem ťa. Všetko alebo nič. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Markíze.